Na gymnáziu v Bratislave mali žiaci helovínsku súťaž. Vyhrala ju skupinka žiakov, ktorá sa prezliekla za dôchodcov a niesla transparent Ja milujem Fica. Okamžite po tomto nehoráznom incidente sa riaditeľovi gymnázia ozval pán Kotian z Jednoty dôchodcov Slovenska a ja si teraz dovolím citovať kúsok z jeho textu, ktorý riaditeľovi gymnázia adresoval. S hlbokým znepokojením, ale aj hnevom som sa dozvedel, že na vašom gymnáziu študenti zosmiešňovali dôchodcov tým, že sa prezliekli za starších ľudí so zjavne zosmiešňujúcim a dehumanizujúcim úmyslom, držiac v škole politický transparent s nápisom Ja milujem Fica. Tento politický a výsmešný výjav, zachytený na fotografiách a šírený na sociálnych sieťach ako nejaké hrdinstvo školákov, je pre mňa o to znepokojujúcejší, že sa odohral na vašej strednej škole v hlavnom meste Slovenska, pravdepodobne za vašej prítomnosti aj prítomnosti iných pedagógov. Priznám sa, radšej by som videl mladých ľudí, ktorí sú vedení k úcte, k rešpektu voči staršej generácii, než aby nás seniorov ponižovali a dehumanizovali priamo na školách. To, čo sa stalo, je pre mňa preto mimoriadne šokujúce. Pýtam sa vás, pán riaditeľ, aké hodnoty učíte a budete učiť svojich študentov? Je v poriadku, aby sa na vašej škole zabávali na úkor seniorov, ktorí často čelili ťažkým časom a obetovali mnohé pre budúcnosť našich detí a vnúčat? Sme podľa vás stále ľudia, ktorí si zaslúžia úctu a rešpekt bez ohľadu na to, koho volíme alebo čo považujeme za správne? Alebo je podľa vás práve politická preferencia tá, ktorá určuje úctu a rešpekt k druhému človeku? Alebo sme podľa vás už len atrapy, ktoré voľby vnímajú ako ovce a preto nás treba na vašej škole dehumanizovať? Zneužitie veku a možných politických preferencií seniorov ako nástroja na výsmech je podľa mňa v príkrom rozpore s výchovou k rešpektu a dôstojnosti, ktorá by mala byť základom každej vzdelávacej inštitúcie a celej našej spoločnosti. Ja sa chcem teraz všetkým dôchodcom, starenkám, starčekom za týchto žiakov hlasno ospravedlniť. Nie len, že sa opäť stalo, že bola politika zatiahnutá do školského prostredia, kde absolútne nemá čo hľadať, ale vďaka tomuto sa ešte aj mladí tínedžeri na pôde gymnázia vysmievali starším zaslúženým dôchodcom. Asi zabudli na to, že všetko, čo si dnes užívajú, nám vybudovali práve naši seniori a za to všetko im máme byť vďační. A asi tiež zabudli na to, že na rozdiel od dôchodcov, oni ako tínedžeri, okrem toho, že druhých šikanujú, oni sami pre našu spoločnosť v drvivej väčšine neurobili nič a bude ešte veľmi otázne, čo v budúcnosti vôbec vytvoria. Alebo vlastne nie. Tí tínedžeri na nič nezabudli. Popri prednáškach dotáciami nabitých neziskoviek o kadejakých dúhových agendách to týmto deťom ich pedagógovia nikdy ani nepovedali. Takéto správanie vedúce k výsmechu detí zo starších ľudí je absolútne nepriateľné a je obrovskou hanbou pre ich rodičov a pedagógov. Na protestoch Progresívneho Slovenska má táto insta mládežnícka generácia plné ústa slušnosti a tolerancie. Ale to samozrejme najmä iba vtedy, keď ide o témy práv dúhových ľudí. Avšak tu v skutočnosti vidíme, že im na ľuďom vôbec, ale vôbec nezáleží. A dovolím si tiež otvorene tvrdiť aj to, že progresívcom doslova nezáleží dokonca ani na tých dúhových ľuďoch samotných. Aj samotní tí dúhoví ľudia sú pre tieto smutno smiešné amorálne postavičky, ktoré nás posledné roky zo všetkých strán a síl šikanujú, sú pre progresívcov len obyčajným nástrojom, dobrým akurát tak na vytvorenie o ilúzii vlastnej pózy a aurory, ktorou sa chvastajú, ako sú vraj od nás ostatných lepší ľudia a priestorom, vďaka ktorému môžu iných iba plnohodnotne nenávidieť a prenasledovať. Čo samozrejme so žiadnou ľudskosťou nemá nič spoločné. Totiž niekto, komu záleží na druhých, takéto nehoraznosti voči iným ľuďom, ešte k tomu starčekom a starenkám nikdy robiť nemôže. A to ani ako nejaký náctiročný pubertiak, ani ako na nich prihliadajúci pedagóg a nie to ešte dokonca ako riaditeľ
školskej výchovno-vzdelávacej inštitúcie. Váš smiech nad dôchodcami je brilantnou ukážkou hlbín vášho netolerantného a nenávistiplného skutočného svedomia, ktoré sa tak dobre snažíte ukryť za najrôznejšie vzletné slová. Nie slova sú však dôležité. Podstatné sú činy. A je mi veľmi smutno, že toto sa odohralo na pôde akejkoľvek školy. A preto apelujem na progresívneho primátora Bratislavy pána Vala, či on sám sa bude nečinne pozerať na šikanu dôchodcov zo strany žiakov, alebo ju nebodaj aj on sám so svojou progresívnou orientáciou schvaľuje, ak voči riaditeľovi a dohliadajúcim pedagógom doposiaľ nevyvodil ako zriaďovateľ školy v mene mesta doteraz žiadne konzekvencie. Pani pedagógovia, pán riaditeľ, pán primátor Valo, hanbite sa. Vy ste zodpovední za to, aká úpadková, hanebná a netolerantná generácia detí z našich škôl vychádza. Namiesto priživovania sa kadejakých neziskoviek na dotáciách s prednáškami o zvrátenostiach, ktoré máte v Bratislave tak radi, by stalo za to, aby ste do škôl v prvom rade pustili prednášky o základnej etike voči druhým ľuďom. Prednášky o veľkých veciach, ako sa komu kedy pozdraviť, ako komu pomôcť či otvoriť dvere, ako si kohokoľvek vážiť, a to dokonca aj ak nie je rovnaký ako on sám, a dokonca aj ak volí inú politickú stranu. Lebo div sa svete, aj takí ľudia chodia po svete, ak to týmto mladým ešte nemal kto povedať. A verte mi, že takéto prednášky budú užitočné nie len pre heterosexuálov, ale celkom určite pre každého mladého človeka. A určite na to nebude treba ani žiadne fiktívne vykazované dotácie o hlúpostiach, ktoré deťom do života očividne doteraz ešte nič užitočné pre ich správanie nepriniesli. Ešte raz, pán primátor, pán riaditeľ a páni pedagógovia, hanbite sa. Tí deti ukazujú len a len výsledok vašej zanedbanej práce s nimi. A vy ste im za to ešte aj zatlieskali, keď ste z týchto nevychovaných detí na vzor všetkým ostatným učinili víťazov súťaže. Nenachádzam na vaše správanie iné vhodné slová.